Po dlhšej prestávke znova vás pozdravujem pred monitormi počítačov, priatelia. Dúfam, že všetci ste si našli čas na oddych a na nabitie svojich batérií na nasledujúce obdobie. Ako viete, celé leto sa uskutočnilo množstvo podujatí a všetci ste sa zúčastnili ich a videli ste všetko, čo sa udialo v našej komunite. Ja osobne som sa snažil byť prítomný vo všetkých regiónoch na podujatiach. Nevšetko sa mi podarilo, čo som plánoval, ale bohužiaľ človek má iba jeden život a jedno telo, aby som sa zúčastnil podujatí. Medzinárodné vzťahy medzi našimi krajinami, Slovenskou republikou a Maďarskou, je vždy veľmi dôležitá záležitosť pre nás. Ako viete, zrejme to sledujete, posledné roky vzťahy medzi maďarskou vládou a vládou Slovenskej republiky sú na nevídanej úrovni, veľmi dobré sú a to pomôže aj v našej práci, aj v našich vzťahoch ostatnými organizáciami na Slovensku. A práve preto nie je to jedno, kto zastupuje Slovenskú republiku v Maďarsku. Zo pár mesiacov potom, ako nový generálny konzul v Békeskej Čabe bol uvedený do svojej funkcie, od konca augusta máme vymenovaného aj nového veľvyslanca Slovenskej republiky v Maďarska, Pavla Pávisa. Bohužiaľ, ešte s pánom veľvyslancom nemal som možnosť sa stretnúť, ale pevne verím, že onedlho sa uskutoční naše prvé stretnutie. Ešte jednu vec by som vám rád pripomenul. Neviem, či ste si všimli, ale úrad predsedu vlády Maďarska začal vypisovať nové výzvy na budúci rok. To znamená, že podporné programy sa rozbehli. Prvýkrát bola uverejnená výzva pre spoločenské organizácie na podporu ich činnosti v roku 2026. Dúfam, že ste si všimli všetci tí, ktorí ste zainteresovaní do tohto programu a sledujte domovú stránku úradu vlády, veď aj ostatné tieto výzvy budú uverejnené postupne za sebou. Teraz máte na to ešte zhruba 3 týždne, do 2. októbra musíte odovzdať všetky tie žiadosti, na základe ktorých potom vám udeľujú tie podpory, z ktorých môžete potom fungovať do roku 2026. Budova parlamentu je ešte tichá. Jesenné zasadnutie sa ešte nezačalo, ale členovia nášho výboru, Národnostného výboru, už pracujeme. A rád by som pripomenul aj to, že obnovil som možnosť osobných stretnutí v Békeskej Čabe, v Dome slovenskej kultúry. Takže nezabudnite, každý druhý piatok v mesiaci od 11. do 2. máte možnosť na to, aby ste ma navštívili v budove slovenskej kultúry v Békeskej Čabe. Čakám vás, príďte, hláste sa a poshovárajme sa. Na dnes asi toľko som pripravil pre vás a stretneme sa o mesiac. Ďakujem vám za pozornosť.